hráči nezastavili Kakou prienik a El Hadar je bezmocný. Brazília hrala s Egyptom 4 vzájomné stretnutia na reprezentačnom fóre. Všetky 4 vyhrala s celkovým skóre 12-1 a vychádza jej aj vstup do pohára konfederácií FIFA. Ešte raz Kaká, ktorý zdvihol loptu ponad hráča s číslom 6, Haniho Saida, a potom prešiel aj cez stopera Vaila Gomu.